No musím povedať, že hádam, ak všeličo nemám, napríklad športový talent, alebo hudobný talent, alebo tanečný talent, tak zmysel pre humor mám. Odjak živa som mal snahu, aby sa ľudia okolo mňa smiali a bavili. Takže aj keď ma niekedy prekvapí názor i blízkeho a milého človeka, že pôsobím prísne a že pôsobím tak ako si uzavreto a nedobytno, tak musím povedať, že hádam existujú aj ľudia, ktorí ma poznajú z tej, ako hovorí nadporučík Dub, lepší stránky. Myslím si, že istý dar sebairónie človek získa cestou životom a istý dar sebairónie a takého aj nadľahčenia situácie človek veľmi ľahko získa v slovenskej politike. Špeciálne vtedy, ak v nej predstavuje zväčša menšinu. A musím povedať, že bez srandy so smrteľne vážnym zaťatým ksichtom by sa na Slovensku hodnotová politika takmer robiť ani nedala. Teda musíme sa stále vnímať ako tí, ktorí by nemali byť kritickí len k všetkému naokolo, ale aj k sebe samým. A sebairónia je tiež istá drobná výbava, ktorú mám. A ak si ma zoberie na mušku cynická obluda, tak to prijímam celkom s potešením a myslím si, že nie je dôvodu kriviť tvár, ak si z teba robia srandu. Myslím si, že i to je dôležitá súčasť, ako sa život dá prežiť bez žlče v krvnom obehu a dá sa povedať spokojne a šťastne.